Ahojte, pozeráte sa na novinku od Pentagonu, je to bunda Krivo. Ja, ten môj osobný prvý pocit, ktorý som mal po oblečení tej bundy, bol naozaj viac ako dobrý. Bunda sedí perfektne, tak ako sme od Pentagonu zvyknutí. Čo ale podstatné, táto bunda vyzerá veľmi elegantne, napriek tomu, že je zo 100% polyesteru, teda softshellu, pôsobí veľmi kvalitne ten strih, tie prvky, ktoré vlastne Pentagon na túto bunde použil. Sami usúďte, hej. Že vyzerá to veľmi zaujímavo. Priorita, alebo teda nejaká taká vedľajšia výhoda tej bundy je, že to môžu nosiť policajti, majú v zadnej časti vlastne túto umiestnený, zazipsovaný takýto panel, ktorý sa dá pomerne rýchlo vybrať. Vy si ho, vlastne oni si ho, alebo iné zložky, nemusia byť policia, si ho vyberú, dajú si tam našihliť svoje insignie, no a používajú to služobne v prípade potreby. To isté sa dá urobiť aj tu.